Nikto nás nenaučí, ako sa postaviť k pocitom lásky. Ako je možné, že toľko ľudí tomuto jazyku rozumie? Pre niekoho je láska darom, vznesením do náručia hviezd nebies. Pre iného je to ťarcha, ktorá tlačí na hrudník ako začínajúci infarkt. Odlišná interpretácia toho istého pocitu a pritom tenký ľad medzi stenou, ktorá môže kedykoľvek padnúť a ublížiť. Láska môže byť občas príliš sladkým mliekom, inokedy poslednou kvapkou vody v púšti. Niekedy je to nepochopenie toho, čo je pochopiteľné a zároveň objasnenie vnímania normálneho. Stráca sa v slovách? Láska je ako adrenalínový kolotoč pocitov, do ktorého ťa nikto neopýta, či chceš nastúpiť. Unesie ťa a ty si ani neuvedomíš, že si v zajatí rôznorodých pocitov. Vnímaš veci, o ktorých si doteraz netušil, že existujú. Cítiš šťastie, domov, pochopenie, ale aj krivdu, smútok a zoslabenie. Láska pre každého z nás znamená niečo úplne iné. Každý pár nosí vo svojich srdciach skrytú, ale zároveň tú základnú iskru, ktorá je rovnaká. Sila lásky spočíva v porozumení dvoch ľudí, ktorí majú odlišné názory, dvíhajú iné bremená, cítia inak, ale rešpektujú sa a dokážu sa navzájom pochopiť, vypočuť, pomôcť a podporiť. A nie len keď je nebo jasné, ale aj v tých chvíľach, keď jeden z nich padá na zem a druhý je v kóme. Obaja sa snažia bojovať proti hurikánom a vlnám. Pretože hoci by som si to priala, svet nie je ružový a nie vždy ho môžeme vidieť takým. Láska je aj o veľkých nedorozumeniach, konfliktoch, pádoch a bolestiach. Pre istotu pripomínam, že nehovorím o týraných ženách. Láska je všestranná, vševidiaca, všepočúca a všeriešiaca. Ak sme správne porozumeli, o čom by mala byť. Prajem vám šťastného